Dobre, čaute ľudia, dneska je tu s vami Grener a zahráme si Restaurant Tycoon 2. Akurát je tu Winter Event, tak tu bude nejaká reštaurácia asi za free, nová. Dobre, a ja sa vám ozvem, keď sa mi... Dobre, už sa mi to načítalo a mám si vybrať reštauráciu. Toto je asi tá limitovaná, hej, vianočná. Toto je tiež limitovaná nejaká vianočná, či čo to je. Čo dáme? Dáme toto? No, tak dobre. Teraz jedlo. Jedlo by som tam dal asi európske. Dobre, a môžeme začať. Aká pekná reštaurácia, ale dosť malá. Sa mi asi veľa stolov nezmestí. Musíme, no, tutoriál nepotrebujem. Musíme im to uvariť. Ak neviete, o čom táto hra je, no tak ste asi trošku zaostali, lebo to už každý pozná, je to dosť stará hra, asi z roku 2018, ale nevadí. No, táto hra je vlastne o tom, že tu musíme variť jedla a môžete si tu najímať pracovníkov a expandovať svoju reštauráciu s upgrademi. A môžete si tu stavať ako chcete. Musíte to upgradeovať a stavať. A vlastne dostávate čím ďalej tým viac jedla a oni vám to, vy im to urobíte, oni to zjedia a za to dostanete peniaze. Vlastne teraz sme si vybrali európske jedlo, tak tu máme iba guláš, ale každý deň, no tak získame o trošku viac jedla. A no vlastne o tom je táto hra. Ohľadom videí, no tak každý víkend jedno, lebo nemám moc čas, ale dúfam, že sa vám to bude páčiť aj takto. Neviem, čo hovoríte na môj avatar, podľa mňa to vyzerá úplne zle, ale no, nemal som tam čo dať. Tak, tu im to dovaríme, dáme im to a ukážem vám, títo už dojedli, tak im zoberieme taniere a oni nám to nechajú $14. Vlastne môžeme si tu stavať ako chceme, tieto stoly a tak. Tu je málo miesta na to. Fúha. Ja neviem, kde by som mal niečo postaviť. Tu je na to moc málo miesta. Ja by som to asi dal to asi. Alebo viete čo? Tuto Aha, nemôžem predávať, pokým nebude deň 4, dobre. Tak si to nechám. Položím sem veľký stôl. A okolo toho, no tak dám tie veľké sedačky. Tieto. Ale asi skôr toto. Nemám peniaze, dobre.
Urobíme tu ten guláš. Zatiaľ si toto zoberiem. Tieto usadím. Môžete tu vlastne stavať všetko, aj dekorovať. Trošku mi to zhorelo. Tak. A tu vlastne, keď bude 12 v noci, tak si môžeme vybrať nové jedlo. Buď vodu, alebo koláč. Na vodu potrebujeme chladničku a na to nemám peniaze, tak si vyberám koláč. Zase mi to horí. Potrebujem asi kuchára, ale nemám peniaze. Dobre, takže ja sa vám za chvíľu ozvem, keď nie... No, už som tu. Kúpil som kuchára a je tu VIP. Dobre, toho kuchára mi trvalo 25 minút našetriť 200, ale to je jedno. Teraz, no tak, budem tu fungovať ako čašník a niekedy mu pomáhať, až nebude stíhať. Oha, za VIPčko toľko peňazí. Mystery gift. Tu si to equipnem. Tak. A môžem sa pozrieť, koľko stojí tej ďalšie. 60, no tak to mám na to. To bude stôl pre 8. A potom budem musieť kupovať tie upgrady. Fúha, kde sú? No tu. Tá tácka je výborná vec, lebo teraz beriem iba po jednom veci, ale potom s táckou budem môcť brať 3 naraz. No poď, Váre, rýchlejšie. No. A povedzte mi, čo by ste chceli vidieť za hru. A že či sa vám táto hra páčila, že či mám ďalej toto točiť, alebo nejakú inú hru, čo by ste chceli vidieť. Tak. Urobím jednu vec. No. Myslím si, že toto na dneska stačilo. Napíšte mi, či sa vám to páčilo.